My máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, aj kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Možno ste zaregistrovali, že v ostatných dňoch alebo v ostatných týždňoch preleteli médiami také možno trošku nenápadné správy o tom, že sa vyskytla legionárska choroba v Poľsku. Jeden prípad sa dokonca vyskytol aj tu na Slovensku. A práve o tom bude dnešný, alebo tento 24 podcast. Moje meno je Jano Mečiar. Budeme sa rozprávať o legionárskej chorobe, ale predovšetkým o tom, čo ju spôsobuje, pretože je to veľmi zaujímavý organizmus. A budeme sa rozprávať o tom s Imrichom Barákom z Ústavu molekulárnej biológie Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň, vitajte v štúdiu. Dobrý deň. Poďme rovno na to, čo spôsobuje tú legionársku chorobu. Tak je to taká dlhodobo nenápadná baktéria. Legionella z rodu Legionell, ktorá prvýkrát bola detegovaná 1976, len preto, že spôsobila nejaké problémy. Ona samozrejme tu bola s nami aj predtým, ale vtedy hromadne spôsobila tie problémy v Amerike. Na jednej schôdzi legionárov, amerických veteránov, kde bolo, ja neviem, možno cez 200 účastníkov infikovaných. Z toho vyše 30, myslím, zomrelo. Čiže vtedy to bola taká veľká správa a takýmto spôsobom sa išlo za tým, čo to vlastne túto chorobu spôsobuje. A zistili, že je to konkrétne táto legionela. Od toho sa teda odvíja aj názov tej choroby, legionárska choroba. Od tohto stretnutia. Od stretnutia veteránov, a to je asociácia nejakých amerických legionárov, sa to volalo. American Legion, a z toho v podstate to niekto pomenoval, lebo tam sa to prvýkrát v takom veľkom množstve objavilo, a hlavne aj kvôli tým smrteľným prípadom, ktoré tam boli. Tu sa to podarilo, teda v tom 76. sa podarilo identifikovať toho pôvodcu, ale viem, že potom sa spätne podarilo dohľadať ďalšie výskyty legionárskej choroby, nazvime to. Áno, takže predpokladám, že táto baktéria určite je tu s nami a všetky druhy tejto baktérie sú s nami strašne dlho a pravdepodobne tieto legionely určite žijú aj v iných eukaryotických bunkách a môžu, nemusia spôsobiť nejaké problémy, ale samozrejme na ľuďoch sa to najskôr všimne. A v takom 76. ešte nejaké sekvenovanie DNA vo veľkom nebolo a tak, takže dneska by to bolo asi ináč, oveľa rýchlejšie zistené. A to, že sa dohľadalo, čiže keď boli nejaké úmrtia, boli nejaké vzorky, ktoré boli uložené z tých pacientov, ktorí umreli, a zistilo sa, že aha, je to to isté. Mhm. Čo sa nepodarilo nájsť, tuším, zo 65. je najstarší známy alebo doložený, áno, potvrdený prípad. Áno, čiže niekto musel uchovať vlastne tú vzorku, lebo nevedelo sa, alebo nezistili príčinu, na čo ten človek ako umrel konkrétne. Tak takýmto spôsobom si viem predstaviť, že dokázali to spätne vlastne sekvenovať. Ako to choroba prebieha, ako vyzerá? No, myslím si, že ako obyčajná chrípka a bolesť hlavy, hnáčky, vracanie v tých neskorších štádiach. A táto baktéria napadá vlastne eukaryotické naše, teda bunky, ale nie len naše. A tam sa množí. Čiže je to parazit, ktorý potrebuje, aby sa dostalo do našej bunky. Mnohí paraziti, bakteriálne parazity, ako toto je baktéria, nepotrebuje, že ona produkuje toxín a zabije toho hostiteľa. V tomto prípade ona potrebuje sa dostať donútra a využiť zdroje tej našej bunky na to, aby sa rozmnožila. Mm-hmm.
A čo je takým prirodzeným prostredím pre tú baktériu, ak nie v ľudskom tele samozrejme? Kde všade sa vyskytuje? Čiže vzhľadom na to, pravdepodobne sa vyskytuje na veľmi mnohých miestach, ale určite sa to študovalo a hľadá sa na základe tej epidemiológie, že kde ľudia ochoreli. A na základe toho sa zistilo, že vlastne žije vo vodnom prostredí, v potrubiach a tak, v klimatizačných jednotkách, hlavne tie, čo sú založené na vodnej pare. A šíri sa vlastne aj kvapôčkami, vodnými kvapôčkami. Mm-hmm. Čiže, ale zase je to na základe tej epidemiológie, že kde ľudia ochoreli a spätne sa dá vyhľadať, že ja neviem, túto potrubia dlhodobo neboli spúšťané, teplá voda bola len... Málo teplá. A v studenej vode sa nedokážu rozmnožovať, čiže do takých 20 stupňov sa dokážu rozmnožovať. Uh-huh. A nad 50 či 60 stupňov ich to zabíja. Uh-huh. Ale okrem toho, oni sú intracelulárne paraziti aj prvokov, určitých druhov prvokov, čiže oni sa dokážu aj v nich rozmnožovať. Hovoríte oni. Toto je jedna z ďalších vecí, lebo tá legionela ako baktéria, to je vlastne rod. Áno? Áno. Ale existuje množstvo druhov. Áno, tým pádom, že vtedy sa to začalo ako študovať, vyselektovalo sa to jedno, ale medzi tým ubehol teda dostatočne veľký čas a technológie sa neskutočne vylepšili a tých rodov sú desiatky, ktoré my poznáme. Samozrejme, môžu byť tých aj stovky a pravdepodobne sú. A ešte v rámci tej konkrétnej, čo spôsobuje túto legionársku chorobu, tak je veľa serotypov. Čiže to je niečo takého, že tieto baktérie na bunkovej stene zvonku majú lipopolysacharidy a tie sa ešte môžu trocha líšiť a každý tento serotyp trocha ináč reaguje s tou ľudskou bunkou. No, legionársku chorobu spôsobuje ten jeden druh legionella ako? Asi ja to tak viem takisto. Je tam niečo s plúcami, áno, presne tak. Ale celkom zaujímavé sú pomenovania aj tých ostatných druhov. Ja som naozaj našiel také, že dokonca moravika existuje. Teda legionella moravika, ktorú našli ešte v Československu. Jasné, ako som povedal, v prírode toto existuje možno aj milióny rokov. Hej? A tým pádom, že keď sme sa dostali do toho obdobia sekvenovanie genómov, tak veľmi jednoducho, relatívne jednoducho sa určuje, že či je to nový rod, alebo presne vieme sekvenciu celej baktérie. Mm-hmm. V súčasnosti sa dokážu za deň osekvenujete genom baktérie v pohode. Mm-hmm. A nestojí to ani tak veľa. Áno. Ja hovorím, tie názvy sú zaujímavé. Mám tu vypísané, že Adelaidesis, Israelensis a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tam sa to pomenúváva, ak som teda dobre pochopil, podľa miesta nálezu. Môže. A často je to asi tak, aby to bolo A zároveň to dokazuje, že tá baktéria, ten rod tých baktérií je pomerne bežná po celom svete, že vyskytuje sa úplne všade. A čo z nej robí to, že občas to môže človeku ublížiť? A väčšinou to ide okolo nás bez toho, aby nás to nejako... Tak vo všeobecnosti, akože my ľudia máme zadefinované určité veci, aby sme si zjednodušili, aby sme pochopili, a veci to majú trocha zložitejšie, ich definície sú oveľa relatívnejšia, príroda je úplne relatívna v tomto. Možno ak pár percent baktérie, ktoré sú na Zemi, sú patogénne pre nás. Mm-hmm. Ostatné v princípe sú neutrálne voči nám, lebo ani sa s nimi nestretneme, lebo nežijeme v tom istom prostredí a mnohé sú vlastne prospešné. Oveľa viacej tých prospešných. Čiže tá hranica, čo je dobrá baktéria, čo je zlá baktéria, je z tohto pohľadu veľmi filozofická. A toto je niečo na tom medzihraní a určite vzhľadom na to, že spôsobuje to chorobu a spôsobuje úmrtia, tak je, voláme ju patogénna baktéria. To inak by som sa chytil tej hranice. Naozaj existuje zlá baktéria, lebo každý organizmus na svete má nejaký zmysel.
A... Z nejakého dôvodu tu je. Čiže v mojom ponímaní ako vedca nie. No. A v ponímaní povedzme takého laika a môžete to zadefinovať tak, zlá baktéria je tá, ktorá ma zabije alebo ktorá mi spôsobí chorobu a dobrá je tá, čo mi pomáha, neutrálna tá. Mm. Ale tá hranica je taká malá, že napríklad, čo viem, E. coli, pravdepodobne všetci poznáme Escherichia coli a podľa toho smrdí, vonia stolica. A, tak niektoré sú patogénne a niektoré nie. A stačí niekedy, že tá baktéria zobere nejaký gén, nejaký toxín a začne ho produkovať a zrazu je patogénna pre toho človeka. Ale v princípe je to tá istá baktéria, len trocha geneticky pozmenená, že ukradla od niekoho, od nejakej inej baktérie nejaký toxín. A toto sú všetko, ale milióny rokov staré prírodné mechanizmy, prírodzené mechanizmy. Áno, áno. Podľa mňa ani my by sme sa nevyvinuli ani bez baktérií, ani bez vírusov. Človek, vzhľadom na to, čo vieme o evolúcii človeka, je jasné, že bez vírusov by sme sa nevyvinuli ako ľudia. Ani opice by neboli a tak. Dokonca máme v DNA, máme nejaké... Máme veľké množstvo. Génov od vírusov. Áno. Čiže tá medzihra, alebo v podstate žijeme vlastne, keď to tak môžem nazvať, v takom genetickom púle v rámci celej prírody. My si len neuvedomujeme, my si len myslíme, že aký sme dôležití, ale my sme len súčasť oveľa väčšej prírody, z ktorej sme vznikli. No, trošku sme odbočili od tej legionely, vráťme sa ešte k tejto téme. Počul som, že existuje, že teda legionárska choroba je teda najznámejšia, ale existuje aj nejaká choroba menom pontiacka horúčka, alebo tak nejak sa to volá? To isté ako legionárska choroba, len ten prejav nie je taký markantný. Čiže človek, čo má tú horúčku, má horúčku, ale ďalej sa to nerozvinie. Ten človek si vyvinie imunitu a automaticky vlastne tá choroba ďalej nepokročí. Čiže telo sa s tým stretne, imunitný systém to rozpozná, začne s tým bojovať, zvýši teplotu, máte horúčku a aj tá teplota pomôže imunitnému systému poraziť tú baktériu a je koniec. A tiež som sa dočítal, že pravdepodobne všetci ľudia, čo sa nakazili touto legionelou, tak majú imunitu. Aha, čiže je to také prirodzené očkovanie. Áno. Ak teda človek nezomrie pri tom, samozrejme. Áno, áno. Aby sme to trocha odľahčili, tie úmrtia sa hovorí, že samozrejme vtedy na začiatku, čo som povedal, že z 200, vyše 200 ľudí 30 umralo. To je dosť vysoká smrtnosť. Ale väčšinou je to u starších ľudí, ktorí majú ďalšie komorbidity a tak. Nehovoriac tedy sa nevedelo, že čo to spôsobuje, čiže nevedeli ani nastaviť liečbu. Čo teraz sa vie, čiže teraz aj u tých starých možno a komorbidita je okolo 5% a s liečením to môžete ešte znížiť oveľa viacej. Len vedia lekári, že toto je legionárska choroba, to sa dá nejako zistiť? Určite. Či to treba veľmi nejak dôkladne robiť nejaké testy? A ako tie testy sa dajú urobiť? A tým pádom, že lekári vedia, že čo spôsobujú plúcne choroby, takže v súčasnosti je to, myslím si, že sa to veľmi rýchlo zistí. A nebodaj, že sa vyskytne takéto úmrtie, ktoré nemôžu pripísať nejaké iné baktérie alebo vírusu, tak dajú to na analýzu a automaticky hneď ďalšia choroba už bude analyzovaná priamo na tú baktériu. Chceli ste ešte niečo povedať, len som sa nadýchol, že vám skočím do reči. Takže keď sme už pri tom, že ako to liečiť alebo tak, takže nie sú vakcíny pripravené na to. Možno jedným z tých dôvodov je aj to, však v 76. to bolo, s jedným z dôvodov je aj to, že nebolo to také závažné ako tá smrtnosť a hlavne ten prenos je dosť obmedzený. To sa nedá porovnať ako s COVIDom napríklad, ako SARS-CoV-2 vírusom. A v žiadnom prípade a tiež napadá hlavne plúcne bunky. Takže, ale pracuje sa aj v tomto prípade ako na vakcínach. Ale nie je to také jednoduché, lebo vy musíte nejakým spôsobom vytipovať ten správny proteín, ešte správny epitop na tom proteíne, aby ste vlastne zabránili tej
baktéria by vnikla do vašej bunky, alebo keď vnikne, aby zabránila sa rozmnožovať alebo oblúbnuť tú vašu bunku na to, aby svoje zdroje dala ako na svoje rozmnožovanie. Ja z tohto pohľadu je jednoduchšie robiť vakcínu proti vírusom ako baktériám? Dá sa to takto zjednodušiť? V princípe dá sa, keď to chceme tak laicky zjednodušiť, tak určite, že čím jednoduchší organizmus, tak tým ľahšie sa pripraví vakcína. Čiže napríklad pripravujú sa vakcíny aj proti eukaryotom a je to oveľa, oveľa náročnejšie a málo ktoré vakcíny sú tu. A čo sú to tak... eukaryoty? A to, čiže, aby sme si to rozdelili, čiže vírusy sú úplne jednoduché a zas my ľudia niektorí veci považujú za živé, za neživé, no on nedokáže ten vírus žiť bez toho, aby vnikol do nejakej bunky a tam sa rozmnožil, ukradol vlastne všetko, čo sa dá. A baktéria je taká, čo dokáže sama žiť v prírode. I keď táto je trocha na pomedzi toho, lebo potrebuje napríklad mnohé aminokyseliny, ktoré si nedokáže nasyntetizovať, nejakých 6-7 myslím. Čiže aj keď sa pestuje ako v laboratóriu, tak sa pridávajú niektoré tieto aminokyseliny ako cysteín. No a eukaryoty sú oveľa zložitejšie, a čiže od prvokov, čiže napríklad táto baktéria dokáže napadnúť aj to jednobunkového eukaryotický organizmus a tam sa rozmnožiť, využiť vlastne jeho zdroje na to, aby sa rozmnožilo. Mm-hmm. A to sú jednobunkové eukaryoty, kvasinky sú napríklad jednobunkové eukaryoty a potom sú stále vyššie a vyššie. A zaujímavé, že táto baktéria, aspoň už bolo dokázané, že dokáže napadnúť tieto prvoky a tam sa rozmnožiť, tá je istá, čo vlastne napadne ľudské bunky plúcne. Zaujímavé. Inak už ste naznačili, že to šírenie legionely je také celkom pestré, že možnosti sú naozaj že veľmi veľké pre tú baktériu. Základom je vodné prostredie, koniec koncov aj ten prípad, ktorý bol nedávno v Poľsku, respektíve niekoľko prípadov, tam to vytipovali na vodovod, myslím, že cez vodovod sa to šírilo, ale zase zo sveta sú zaznamenané prípady, že aj vzduchom sa dokázala prenašať. No vzduchom a kvapôčkami vody. Kvapôčkami. Čiže aj v tomto prípade, keď z vodovodu, tak a pravdepodobne nie, že ste to vypili, ale ste sa toho nadýchali. Aha. Čiže aspoň čo ja viem o tom, tak nebol zaznamený prípad, že by sa to množilo napríklad v nejakých bunkách hrubého čreva alebo niečo také, že musí sa to dostať do plúc. Aha, čiže keď to prehltnem, tak tú baktériu vlastne zabijú tie tekutiny, ktoré máme vnútri, ale v plúcach má živnú pôdu dostatočnú. Áno, čiže ani z tohto pohľadu by som to nepovažoval za veľmi nebezpečné. Poprvé, musíte si uvedomiť, že tá baktéria oproti, povedzme, SARS-CoV-2 vírusu je nepomerne veľká. My to nevidíme, lebo nevidíme ani jednu, ani druhého, ale to sú tisícnásobné rozdiely. A to je veľký. Čiže niečo malé, samozrejme, oveľa ďalej zaletí, ako niečo veľké a ťažšie. Aj to. A plus ešte aj povrch tej baktérie, že keď je to v kvapôčke vody, tá kvapôčka vody hneď padne dole. Hej, ako, nebude veľmi lietať ako vzduchom. Čiže samozrejme, keď sú potrubia napríklad znečistené touto baktériou a čo viem, keby sa používajú sa tie rozprašovače, kde sa môžete nadýchať, aj v sprche sa môžete nadýchať. Takže preto je dôležité dodržiavať tie hygienické predpisy pre tie vodovodné potrubia. Presne. Najmä keď sa... Presne, toto nadýchanie, teraz mi napadlo, som čítal tiež o jednom prípade, to bolo možno niekedy v 80. rokoch alebo v 90. na výstave v Spojených štátoch, na výstave výriviek. Že tam mali vystavené výrivky, výrivky bublali, robilo to všetko, ľudia chodili okolo, pýtali sa, rozprávali sa a zrazu sa zistilo, že tam bol zdroj výskytu tej legionely a tiež ochorelo neviem, niekoľko desiatok ľudí a myslím, že aj nejaké úmrtia tam boli. Áno, vtedy, keď sa to pripojí ten spotrebič vody na nejaký starší zdroj alebo na potrubie, ktoré dlhšie nebolo používané, nepoužívala sa tam dlho teplá voda a v podstate musia sa tam nejak tie baktérie dostať a dostali sa možno len v malom množstve, ale povedzme v tých prvokoch sa rozmnožili
plus oni dokážu vytvoriť tzv. Biofilm a tým pádom sa nejakým spôsobom tak zapečatiť a dokážu vydržať oveľa dlhšie. Biofilm je taký ten povlak, ktorý sa vytvára, ja neviem, na takých vlhkých miestach, nie? Dobre si to predstavujem. A môžete si to aj tak predstaviť, ale vzhľadom na to mikroskopickom si predstavte, že tisíce tých baktérií alebo stovky sa dajú dokopy, sa spoja a cítia, že nemajú dostatok živín, tak začínajú produkovať exopolysacharidy, ktoré vysielajú von a to ich obalí. Aha. Čiže a tým pádom sú bránení proti niektorým vonkajším vplyvom. Napríklad aj proti chlóru oveľa lepšie. A nehovoriac o tom, že keď toto urobia ešte s tými prvokmi, takže sú chránení aj tým, priamo tým prvokom, tou vlastne bunkou, tou eukaryotickou, a plus ešte to celé môže vytvoriť aj ten ďalší biofilm. Čiže si postavia príbytok, v ktorom prečkajú zlé časy. Prečkajú zlé časy a počkajú si, kým znova niekto pustí vodu po dlhom čase. Presne. Aký je potom, aká je potom možnosť, trebárs, ak sa tie baktérie vyskytnú v tom potrubí, možnosť sa ich zbaviť? Viem, že v Poľsku napríklad tam ten prevádzkovateľ tej vodovodnej spoločnosti hovoril, že dočasne zohrejú vodu nad 50 stupňov v celom systéme, aby tie baktérie pozabíjal. Čiže toto je tiež, sú také dáta, ktoré aj ja mám, že možno na 60 stupňov zohriať tú vodu, aby ste zabili, a možno aj tie, ktoré v podstate sa takto zaobalili do tých biofilmov a prípadne aj tie, ktoré sú v tých v prvokoch. Ultrafialové žiarenie, chlór ste spomínali. Určite, ultrafialové žiarenie zase máte problém, že nedostanete ho priamo niekde do potrubia, alebo oveľa ťažšie, náročnejšie. Samozrejme, môžete ožiariť vodu, ktorú potom používate a tak. A chlór určite. Ale hovorím, že tá baktéria, ako všetko v prírode, so všetkým bojuje, spolupracuje a tak. Takže tie sa bráni. Ako... To chlorovanie teda tým pádom, že my to poznáme z vodovodov, to sa používa bežne, nie je to len kvôli legionele, predpokladám, že je to proti množstvu iných mikroorganizmov, čiže má to tam svoj zmysel. Určite, určite. Bez toho by to asi ťažko fungovalo. A ťažko by sme v takom veľkom množstve mohli spotrebovať vodu, ako spotrebovávame. Uh-huh. A veľakrát aj možno neekonomicky a neekologicky. Ale áno, hej. Čiže v podstate tie potrubia musíte udržiavať. A hovorím, keď sa vyskytne problém, tak v tom momente už vieme, čo sa deje. A teda lekári nám to indikujú. A môžete pripraviť preventívne opatrenie, aby sa tomu zabránilo. Ešte jedna zaujímavá vec v súvislosti s legionelou je... Opäť som čítal kdesi, že sa s ňou experimentovalo ako s možnou biologickou zbraňou, že by sa to možno dalo využiť aj na takéto účely. Neviem si to predstaviť ako priamo legionelu bez nejakých ďalších úprav genetických, že by sa dalo využiť. Ja som to tiež zachytil niekde v Rusku, nejaký vedec. To bol ešte v časoch Sovietskeho zväzu. Áno, ale on, že sa na niečom takom podielal. Samozrejme, neviem detaily. Čiže to boli časy, nehovorím, že úplne pominuli, keď... My ľudia len vymýšľame zbytočne veľa zbraní, aby sme sa namiesto toho sústredili na niečo užitočnejšie. Takže mnoho baktérií, o mnohých baktériách sa uvažovalo ako o zbraní a asi sa stále uvažuje, čo je nesprávne. Ale určite v porovnaní s ďalšími ako Bacillus anthracis, čo spôsobuje antrax. No. A tá má nespočetné výhody ako v zmysle v tom, ako to rozprášiť. Čiže tam pripraviť spóru, ktorá je veľmi hydrofóbna, zaletí vám ďaleko, je oveľa menšia ako táto baktéria, je rezistentná, nezabijete ju vysokou teplotou, ani 100 stupňov niekedy nepomôže. A nezaberú antibiotika, lebo vy keď sa nadýcháte Bacillus anthracis, tak to sú vlastne úplne zapúzdrené, neživé, ako spiace baktérie, keď to tak môžem povedať, a dokážu vydržať aj milióny rokov v takomto stave, a tak nič sa nedieje, ale keď začnú vyklíčia, začnú sa množiť, oni hneď produkujú ten toxín. A keď sú v tom, tej, tom organizme,
tak ten toxín zabije. Čiže veľakrát vám nepomôže ani potom podať antibiotikum, lebo už máte v sebe toľko toxínu, že to vás zabije. Vy síce s tými antibiotikom zastavíte jeho ďalšie množenie, ale veľakrát priamo ten toxín stačí na to, aby spôsobil smrť. Čiže je zbytočné sa babrať s legionelou, keď máme Atrax napríklad. Čo sa týka toho zbraní, ale hovorím, že o tomto sa uvažovalo ako svojím spôsobom možno. Trocha chorý systém a použiť všetko, čo sa dá na zbraň a možno, že oni sa snažili to nejakým spôsobom geneticky upraviť. Mm-hmm. A, takže. Mm-hmm. Ale aj v prípade toho antraxu, akože len čo sa vyskytne, lebo zas, ako som povedal, tie spory antraxu Bacillus anthracis dokážu prežiť v prírode milióny rokov. Čiže nejaké zviera, cicavec zomrel, je pochované, niekto to vykope, tá spora vyletí a môže nainfikovať. Ale hneď, keď sa to dozvie, tak všetci okolo sa vlastne môžu zobrať antibiotika, aby zabránili vyklíčeniu, aj keď sa nadýchal ten človek. A tým pádom bránite tomu, aby vlastne spôsobila tá baktéria smrť. No, nechajme už biologické zbrane biologickými zbraniami. Nakoľko je legionela nejaký, že zásadný alebo vážny problém. Viem, že sa od tých 70. rokov objavuje pravidelne po celom svete. Fakt, že po celom svete, v Austrálii, v Španielsku, v Portugalsku, v Spojených štátoch, aj u nás sa teraz vyskytol jeden prípad. Existuje dokonca Európska pracovná skupina pre legionelové infekcie, tak sa to myslím. Áno, no, myslím, že v Anglicku čiže, bola založená. Čiže veci sa tomu venujú dosť podrobne. A podrobne áno, ale určite nie je veľmi veľká skupina vedcov. Je to z jedna z potenciálnych ako hrozieb, ale myslím si, že v takej malej škále. Ale samozrejme, náš vedcov zaujíma, keď už vieme o nej, o tej baktérii, a teraz pomaly už budeme vedieť o každej, ktorá nás napadne, tak snažíme sa pochopiť, ako funguje. A už na tej molekulárnej úrovni. A práve preto hovorím aj táto skupina, čiže pravdepodobne podporujú nie len tie epidemiologické štúdie, ale aj výskum priamo tej baktérie. V zmysle, ako kradne napríklad živiny, ako to zastaviť a celé mechanizmy, ako tá baktéria funguje. Čiže tým pádom, ja by som sa neobával, že máme nástroje, že keby sa to nejakým spôsobom zhoršovalo, tak môžeme tomu zabrániť. Nehovoriac o tom, že môžeme preventívne tomu zabraňovať aj tak, už len tou hygienou v rámci tých potrúb. Koniec koncov aj z toho, čo tu doteraz odznelo, je zrejme, že toto nie je baktéria, ktorá by vedela spôsobiť nejakú veľkú epidémiu, či nebodaj pandémiu. Nie, nie. Podľa toho, akým spôsobom funguje, rozširuje sa a tak ďalej. Áno, hlavne to rozširovanie, to je skoro nepredstaviteľné. Aby sa rozšírila, to sa nedá porovnať s chrípkou, s covidom alebo tak. No dobre, tak ste nás trošičku upokojili. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé rozprávanie, za naše v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň ešte.